over. Time's gone by and I'm still so far from over. Som tu na poslednom mieste dnes. Toto miesto poznáš asi najlepšie, keďže sem chodievam úplne že najviac. Tu vlastne premýšľam najviac. Tu som myslel na nás najviac. A som nenávidel správny flow. Nevadí. Chcel by som ti povedať, že toto miesto je to najkrajšie, kde sa dá vlastne prechádzať asi a kde vidíš úplne najkrajší západ slnka, ktorý by som si chcel pozrieť v lete minimálne každý večer s tebou. A toto miesto je fakt krásne na západ slnka. Chcel by som ti povedať, že ťa strašne ľúbim, čo som už povedal dneska strašne veľakrát, ale viem, že to medzi nami posledné týždne nebolo úplne najlepšie. Stalo sa strašne veľa vecí a udialo sa veľa vecí, nesprávali sme sa najlepšie k sebe a myslím, že by bolo na čase to napraviť konečne. Pretože sa ľúbime. Ja viem, že sa stala tá chyba, ktorá sa stať nemala. Nechcel som, aby sa stala a nechcel som, aby si sa to dozvedela takto. Chcel by som ti povedať, teraz príde tá časť vlastne, kedy zistíš, prečo som bol do 1:30 hore. Do 3:45 približne, 1:30 do 3:45, neviem presne. Dúfam, že ti nevadí, že to budem čítať, lebo som si to naozaj napísal všetko, no vlastne tú myšlienku, čo mi napadla, je to dosť dlhé. Takže idem na to, dúfam, že sa ti to bude páčiť a to je to vlastne, čo si sa vždy čudoval, že odkiaľ takéto veci beriem. Takže idem na to, jasné? No. Dobre, nebudem sa už držať plánu, lebo nejak mi to nejde. Takže chcem ti povedať, že ťa strašne ľúbim, strašne ma mrzí, čo sa stalo vtedy. Vždy, keď na teba myslím, je mi strašne doplaču za to, že som ti ublížil, čo som naozaj nechcel spraviť. Chcem, aby to, čo bolo medzi nami opäť, sa obnovilo a bolo to ešte krásnejšie ako predtým. Viem, že to je ťažké, no každý z nás robí chyby, ale málo kto si to uvedomí. Chcem ti naozaj dokázať, že ťa strašne ľúbim a bola to najväčšia chyba vtedy, čo sa stala. Naozaj som nechcel, aby sa to stalo. Ale proste to už nevrátim asi späť. Ale chcem to napraviť, takže dúfam, že mi tú šancu dáš napraviť, pretože ťa strašne milujem.